partner zrazu stíchne a vypne sa, náš mozog to nečíta ako kľud. Číta to ako opustenie. Nie ste pohádaní, ale ani nie ste spolu. A možno si hovoríš, veď aspoň nevybuchneme. Lenže tichá domácnosť často bolí viac než hádka. Dnes sa pozrieme na to, prečo je tichá domácnosť pre nervový systém taká toxická, ako rozpoznať rozdiel medzi zdravou pauzou a trestajúcim tichom a dám ti praktický postup, čo spraviť, keď ticho zaklope na dvere vašej domácnosti. Tichá domácnosť nie je oddych. Je to stav, keď sa jeden alebo obaja odpoja. Emocionálne, slovne, často aj pohľadom. Môže to vyzerať slušne. Žiadne nadávky, žiadny krik, ale vnútri beží odkaz. Nie je tu bezpečie. Nie si tu pre mňa. Som sám. A teraz pozor. Niekedy je to ticho obrana. Človek je preťažený a nevie pokračovať. Ale niekedy je to trest. Ticho ako zbraň. Navonok skoro rovnaké, no dopad je úplne iný. Keď sa hádate, je to síce nepríjemné, ale aspoň nie je jasné, čo sa deje. Tichá domácnosť robí niečo horšie. Vytvára neistotu. A neistota je pre mozog hrozba. Náš nervový systém je nastavený na bezpečie cez signály. Hlas, očný kontakt, určitá predvídateľnosť. Keď tieto signály zmiznú, telo prejde do režimu ohrozenia. Zrýchli sa dých, stiahne sa hrudník, napne čelúsť, ramená a myseľ začne premietať tie najhoršie scenáre. A to je čistá biológia. Telo sa len snaží udržať rovnováhu cez alostázu. Mení vnútorné nastavenie podľa situácie. Keď cíti hrozbu, prepne sa do režimu prežitia. Napätie, ostražitosť. A v tomto režime sa nevieš pekne rozprávať. Vieš sa hlavne brániť. A ešte jedna dôležitá vec. V hádke môže prísť oprava. Prepáč, toto nikam nevedie. Poďme znova. Ale v tichej domácnosti sa oprava často nekoná. A bez opravy sa vzťah pomaly rozpadá. U mnohých párov to ide asi takto. Jeden partner cíti napätie a chce ho hneď riešiť. Druhý sa začne cítiť preťažený a stiahne sa. Často to býva tak, že žena tlačí na rozhovor a muž uteká do ticha. Nie preto, že by mu to bolo jedno, ale preto, že jeho systém je už za hranicou optimálnej aktivácie, mimo tzv. Okna tolerancie. A keď je mimo, mozog nehrá na spoluprácu. Mozog hrá na prežitie. Lenže partnerka to nevníma ako jeho preťaženie. Cíti to ako odmietnutie. A potom pritlačí ešte viac. A reakcia muža? Ešte väčšie odpojenie. A cyklus je na svete. Tichá domácnosť je niečo ako taký zlý pokus o bezpečie. Toto je jednoduché rozlíšenie. Zdravá pauza znie asi takto. Som preťažený. Potrebujem 20 minút pauzu. Vrátim sa a dokončíme to. Ticho ako trest je čosi takéto. A kľudne aj bez slov. Choď preč. Daj mi pokoj. Žiaden kontakt ti nedám. Trp. Rozdiel nie je v tom, že sa na chvíľu prestane hovoriť. Rozdiel je v tom, či je tam dohoda a návrat. A teraz konkrétne. Keď cítiš, že sa zatváraš, krok číslo 1. Pomenuj to bez obvinenia. Vieš čo? Už ma odpája. Alebo všimám si, že sa strácame a ťaha ma to preč. Nie, zase útočíš. Alebo s tebou nemá zmysel sa rozprávať. Len pomenovanie reality. Krok číslo 2. Daj tomu nejaký časový rámec. Potrebujem pauzu. 20 minút. Vrátim sa vtedy a vtedy. Časový rámec je dôležitý. Bez neho je to pre druhého také opustenie. A tretí krok. 10 sekúnd pre telo. Toto si dáme spolu. Skús teraz so mnou. Len na chvíľočku. Uvoľni čelusť. Ramená. Hruď. A dopraj si výdych. O trochu dlhší, ako bol nádych.
Toto nie je ezoterika. Toto je prepnutie nervového systému z hrozby do mám šancu. Mám šancu spolupracovať. No a po štvrté, návrat s jednou vetou, ktorá otvára spojenie. Keď sa vrátiš, nepokračuj analýzou. Začni kontaktom. Som tu. Záleží mi na nás. Ideme to skúsiť znova. A potom jednoduchý rámec. Nenásilná komunikácia v praxi. Keď sa stalo to a to, fakty bez zbytočného posudzovania. Cítil som sa frustrovaný, nahnevaný, smutný. Nejaká emócia. Potreboval by som napríklad chvíľu pokoja po tom, čo prídem z práce. Takže nejaká potreba, ktorá je za tou emóciou. A môžeš, prosím, 3 bodky. Konkrétna otvorená prosba smerujúca k tomu, čo v danej situácii potrebujem. Dajme si na to konkrétny príklad. Keď sme to včera riešili a začala si v kriku menovať, čo všetko som nedodržal, tak som bol z toho všetko frustrovaný. Priznávam, že som nedodržal sľub, ale veci sa skomplikovali. A ja by som potreboval tvoje pochopenie. Pochopenie, že za tým, čo prišlo, ja som tam nemal žiadnu kontrolu. Môžeme sa prosím dohodnúť, že keby sa niečo také opakovalo, skúsi sa najskôr zaujímať. Prečo som nespravil to, čo si odo mňa očakávala? To je dospelý konflikt. Nie boj, nie útek. A čo robiť, keď si ty, ten druhý, alebo tá druhá, keď teba nechali v tichu? Ak ty zostávaš na druhej strane a bolí ťa to, môžeš urobiť 2 veci. Za prvé, nechod do prenasledovania. To len zvyšuje tlak. A za druhé, nastav hranicu a požiadaj o dohodu. Napríklad. Nechcem to riešiť v kriku, ale nechcem ani ticho bez návratu. Len by som chcela, alebo chcela vidieť, kedy sa k tomu vrátime. A potom buď konkrétny. O 20 minút, o hodinu, zajtra. Tým vytváraš priestor na bezpečie. Popravde, táto situácia je oveľa zložitejšia. Čo robiť, ak druhá strana zostala mlčať, môžem rozpracovať v ďalšom videu. Ak ťa zaujíma, ako som takéto situácie riešil s klientmi, napíš mi to do komentára a ja ti to rád ukážem v ďalšej epizóde. Ak sa ticho opakuje často a je spojené s ponižovaním, manipuláciou alebo pocitom strachu, to už nie je komunikačný štýl. To je vzťahové zranenie. A vtedy je fér povedať: tak toto ďalej nejde. Potrebujeme pomoc zvonku. Terapia, mediácia, coaching. Nie ako hanba, ale ako služba nášmu vzťahu. Takže 3 veci na cestu. Za prvé, tichá domácnosť je horšia než hádka, alebo vytvára neistotu. A neistota je pre nervový systém hrozba. Za druhé, rozdiel medzi zdravou pauzou a tichom ako trest je dohoda a návrat. Keď cítiš nastupujúce odpojenie, pomenuj to, daj si čas, ukľudni telo a vráť sa s kontaktom. A ešte niečo. Nie je hanba dať veciam pauzu. Hanba je zmiznúť bez vysvetlenia a návratu. OK. Ak teda chceš ďalšie video ako návod na prerušenie tichej domácnosti, daj mi o tom vedieť v komentári. A ak ťa zaujímajú videá pre mužov nielen o vzťahových konfliktoch, ale o všetkom, čo sa nachádza v priestore medzi cieľavedomým výkonom, spokojnosťou vo vzťahoch a vnútornou slobodou, daj odber. Potešíš ma. A navyše prispieješ k tomu, aby sa aj toto video dostalo k ďalším chlapom, ktorí sa vo vzťahu možno zbytočne trápia. Ďakujem. Maj sa. A držím palce, aby sa aj u vás ticho zmenilo na pokoj.